Už sme konečne v Írsku a sme v meste Maynooth, kde býva teraz moja sestra, teda ona tam študuje a majú tu teda takúto peknú univerzitu a už prešli asi nejaké 3 alebo 4 hodiny odtedy, čo sme doleteli a mám stále zalahnuté v ušiach, takže super. My sme akurát došli z večere a už je tma a je mi strašná zima a moc veľa sme toho nestihli pochodiť, keďže sme došli do Írska asi až okolo 3:30, ale zajtra budeme celý deň v Dubline, takže tam natočím toho určite viac a takže vidíme sa teda zajtra. Už je ďalší deň a my sme teraz na O'Connell Street a to je taká známa nákupná ulica, ako je napríklad v Londýne Oxford Street alebo vo Viedni Mariahilferstraße a je veľmi pekné počasie, čo sa na Dublin moc nepodobá, keďže včera bolo úplne zamračené a pršalo, takže si na to nezakriknem. No, takže zistila som, že nie sme na O'Connell Street, ale Henry Street, takže opravujem sa Henry Street a sme teraz v jednom obchodnom centre, takže ideme do nejakých obchodov. Nakúpili sme si kopu vecí v Primarku a teda v Írsku sa to volá nie Primark, ale Pennies. A kúpila som si samé pyžama a tepláky, ale lepšie ako nič. Asi pol hodinu sa snažíme nájsť nejakú reštauráciu, kde by sme sa najedli a všade je úplne drahé jedlo. Všade to stojí tak asi 20 €, takže už sme strašne hladní a zatiaľ sme nič nenašli. A počasie sa tu mení asi každých 20 minút, pred chvíľkou svietilo slnko, teraz zase prší. Takže vidím to tak, že o pol hodinu bude zasvietiť slnko. A vyzerá to tak, že už sme asi našli miesto, kam sa pôjdeme najesť. Konečne. Sme v Trinity College a sme v jednej knižnici, kde je strašne veľa starých kníh a vyzerá to tu úplne ako v Harry Potterovi a je to úplná sranda. A už je zas pekne. Írske počasie nechápem. Môžeme hovoriť o tom, aké je počasie. Padajú krúpy. Toto nie je normálne. Dublin Castle. Takže už sme dorazili na izbu a je asi 8:30 a zajtra už teda ideme na letisko, žiaľ. Ale dneska sme toho stihli pochodiť celkom dosť, aj keď mohli ste predtým vidieť, že počasie sa stále menilo, raz svietilo slnko a raz pršal dážď.
Ale tak, no. Takže asi tento deň ukončím a vidíme sa zajtra. There's a hole in my soul. I can't feel it, I can't feel it. And there's a hole in my soul. Can you feel it, can you feel it? You have always worn your flaws upon your sleeve.